V 19. minúte vyťažil z osobného súboja s Jackom Ľalík, prihral Miroslavovi Sovičovi a po jeho centri strelil Robert Semeník svoj 28. gól sezóny, čím prekonal rekord Petra Dubovského spred 4 rokov. V 34. minúte stiahol Futej v 16. Janočka a Semeník z pokutového kopu urobil bodku za svojou najvydarenejšou streleckou sezónou.